Darmo si zutekal. Aj tak ťa osud dobehol. Zľúbil si mi syna. To nie je ja. To je čarad. Musí mi pomôcť, si žrec. Veď som ti aj pomohol. To ja som presvedčil Slavomíra, aby ťa prijal za svojho syna. Trepeš, aby si sa zachránil. Bohovia hovorili, že zmiešaná krv nás zachráni, že vďaka nej nám avary dajú pokoj. Lenže v tom som sa mýlil. Na veky si budem vyčítať, že som vydal Furnau do rúk takého bastarda. Nie! Ešte ho potrebujeme. Toto nie je koniec. Túmlu. Robíš ty? Alebo... Takže dráha. Áno. To ona sa stretla s bohmi. A hovorila s Morenou. Je vyvolená. Ty! Aj ty si mohol byť. Keby si premohol svoju pýchu. Ja vidím, že máš v sebe svetlo. A vieš, čo vidím ja? Tvoju smrť. A drahu, ktorá na teba kašle. Prečo ťa neprišla zachrániť? Čo? Kde je? Tu som, čarad. Nechaj ho, on za nič nemôže. Nie? Za všetko môže. Za všetko. Keby ma ako otec neodvrhol, mohlo byť všetko inak. Otec? Je to pravda? Je. Mňa mal zasvetiť do všetkých tajov nesmrteľných. Mňa! Ja som jeho syn! Jeho krv! Ja! Ju si miloval viac ako svojho syna, ku ktorému si sa bál priznať. Ale veď ťa prišiel zachrániť. Konečne som našiel svojho otca. Čarát! Zachráňu. Prosím ťa. Je to môj... jediný syn.